Náš Simba nám vyrástol. Kde je to mláďa, čo som tíšil? Kto čakal, že nám vyrastie? Dospel a to je pre nás nešťastie. Šťastný úsvit, šťastný súmrak, plinie nestojí. Míňajú roky, dni a týždne a smutok z odchodov je zlý. Tak vidíš, a preto toho chrobáka volajú lajňák. To sú veci a pritom je veľmi chutný. To teda, hej, a ja ho mám najradšej. Presne ako povedal pán doktor. Áno, po namáhavom dni nič nerobenia je dobré si trocha oddychnúť. Dobrí priatelia a žiadne problémy, čo viac si môžeme želať? Som vyčerpaný, asi sa pôjdem natiahnuť. Padám! Dobrý nápad.